Ahojte, moje meno je Adam Trepaň, pochádzam z Ružomberka a študujem na strednej škole stavebnej v Banskej Bystrici. Som študentom 3. ročníka, mám 18 rokov a svoje rozhodnutia som vďaka Banskej Bystrici začal robiť inak. Už v mojich 17 rokoch som chcel ovplyvniť moju budúcnosť. Nedarilo sa to, tak som začal vyhľadávať rôzne možnosti, vďaka ktorým si zaistím lepšiu budúcnosť. Našiel som veľa možností. Je ich veľmi veľa, no málo ktoré z nich sú tie, ktoré vás skutočne budú naplňať a baviť. Keď sa možnosti vytratili, začal som si ich tvoriť sám. So spolužiakom som založil občianske združenie ZAM Združenie aktívnej mládeže, ktoré sa špecializuje presne na to, že ponúka tieto možnosti mládeži, aby ich nemusela vyhľadávať, keď už dôjdu. Preto som sa začal zapájať do rôznych aktivít, zúčastňovať sa rôznych školení, podujatí a niečo vlastne vďaka niekomu tvoriť. K veciam, ktoré som spomenul, som sa dostal vďaka vytrvalosti, ktorú mi dal florbal, a florbal ma hlavne naučil sebazapreniu, ktoré je pri rozhodnutiach najdôležitejšie a vie najviac ovplyvniť tvoju budúcnosť. Mojím najväčším úspechom je číslo 7, ktoré mám aj na drese a ktorému vďačím za to, že mi zmenilo život. Za 7 mesiacov som zmenil svoj život, otočil som sa o 180 stupňov a začal som svoje rozhodnutia brať tak, ako ich chcem ja, ako si ich prajem ja a ako ich vidím ja. Chcem, aby si po zhliadnutí tohto videa začal svoje rozhodnutia brať vážne, tak ako ja, teda bral ich rozumnejšie, vážnejšie a aby si ich hlavne robil tak, ako chceš ty. Nenechaj sa ovplyvniť názormi z tvojho okolia, vytvor si vlastné a rob to, čo chceš ty. To, čo si praješ ty a to, čo chceš mať ty. Jediný, kto môže za tvoju budúcnosť, si ty.